tam predčerom, no a slúbil som im tam aspoň 5 posteli, ale ja som im síce slúbil, ale neviem, ktorý je ktorý, takže to bude švanda, že keď sa opýtam, komu som slúbil, tak všetky. Však ja tu chodím, keď to budeš nadávať. Minulý rok tiež ma skoro zarúbali so sekerou. Pec, máte kde? Pec, ja som vám dal pec. U sestry mám! No a kde? Prečo u sestry? Vy sa staráte, pomôžete, ma oni popredávajú. Všetko pozličili. Ja pozerám, že pec predávajú všetko. Medzi to desky a potom tak na tak, hej. Toto vám Zdeno pomôžem. Vy ste pracovití a pomáhate druhým Romom, preto vám pomôžem. Dobre, ďakujem. Androve dám druhú známe, má piranúšika náme. Júlava, papá, prečínava, hopopo, jebaš tu kej, jebaš na nej, hopopo. Tá Beatka je z detského domova, s šiestimi deťmi bývali tu na a potkan pohryzol chlapca. Počúvajte, čítať. Nie tlačí sa. Po piatich. Peč. Dobre, pozor, dvore, hore nohy, hore. To je tak ťažké pomáhať im. Povedia všetci, cigáni by mali robiť. Ja sa pýtam, nech sa u mňa prihlási hoci ktorý podnikateľ, ktorý ich zamestná. Edo, pomôžete mu? Ja to by treba ísť tam. Vy všetko žiadate odo mňa. No, a ja chcem, aby ste aj vy pomohli. A nie mne. Chcem. My pomáhame, áno. Pomôžete? Áno. Nesmiete vidieť len seba, ja vidím aj vás. Keby som videl len seba, viac tu neprídem. Raz sú to ovce, raz vlci. Aj my sme takí istí, len práve to, že vedme to inteligentnejšie zastrieť. Mirno male! Doplačujte! Doplačujte! To sú cigáni!